Emil, musíš to urobiť ty. Súhlasím. Ja? Prečo ja? No pretože ty v telefóne znieš oveľa nebezpečnejšie, ako vyzeráš. To fakt? No, to neviem, ale Vasil si myslí, že si určite naštvaný, pretože Nikolaj ťa oficiálne zbil. Jasné. Vždy, keď treba niečo vybaviť, na to som tu len ja. Jasné. Aké má číslo? Pod bielou alejou, za láskou stratenou. Mám dva páry. Mi kráska spí, tam láska ja nemám nič. Spí tam pod brezou. Počúvam. Za bielou alejou. Máme tvojho vnuka. Jerguš, drz, zobák, nič nepočujem. Haló? Kto je tam? A hovor zretelne. No tu je Emil. Ja ti len chcem povedať, že sme uniesli tvojho vnuka. A ak ho ešte niekedy chceš vidieť živého, okamžite zmizni z krivého. Emil, ty si pil? Čo by som pil? Ja vôbec som nepil, ja som úplne triezvy. Ja opakujem, že ak ešte niekedy chceš vidieť svojho vnuka Nikolaja živého, tak zbal svoju bandu aj caky paky a zmizni z krivého. Fajn. A našli ste Zorku? Zorku sme nenašli, ale to predsa teraz nie je podstatné. Ja opakujem podmienky. Ak nesplníš naše podmienky, tak ublížime tvojmu vnukovi. S Nikolajom si rob, čo chceš. A neruš ma. Hrám karty. Haló? Vasil? Vasil? Za bielou alejou. On mi zložil. Čo povedal? Je hotový, nie? Ani nie. Povedal, že si s tebou môžeme robiť, čo chceme. To ako myslel? Akože čo máte so mnou robiť? Ja neviem, čo máme s tebou robiť. Ja s tebou nechcem nič robiť. Čo, akože ma môžete uniesť? Mučiť? Abo zabiť? To by nikdy nepovedal, veď ja som jeho jediný vnuk. On má ma najradšej na svete, radšej ako Zorku či penieži. Dedo, ťa má pekne na háku, kámo. Nikolaj, veď hlavu hore, však on možno len blafoval. Nech si z toho nerob. Ja by Zorka tiež najradšej popravila. No dobre, ale čo s ním teraz, Ale nechcete ma popraviť, či?